Čaute, moje meno je Peter a ja vás zdravím pri dnešnom videu, kde si ukážeme ďalší zaujímavý produkt od firmy Moes, dokonca zo série Starlink. O tej si ešte povieme trošku viac. A ide o scénické vypínače, takže to sú vypínače na batérie, ktoré nie sú zapojené na 230, ale dokážu len pomocou automatizácií ovládať iné zariadenia smart vo vašej domácnosti. V balení máme samotný produkt, obrovský návod, ktorý si ako vždy nebudeme tu ukazovať, a ešte sú tam dve takéto obojstranné lepiace pásky. No tá druhá mi nejde vyťahnuť, ale to nevadí. Tak a ešte je tam vlastne takáto páska, ktorá sa dá z druhej strany vlastne takto nalepiť, že ten scénický vypínač nemusíte vrtať do steny, ale môžete si ho nalepiť vlastne na obojstrannú lepiacu pásku. No, k samotnému produktu. Je to scénický vypínač, ktorý sa predáva v bielej farbe krásnej a v tejto sivej, ktorá je ináč veľmi pekná, stále sa mi páči viac a viac. Keby som mal iný nábytok v domácnosti, normálne si to sem dám. A vyrába sa ako keby jednopáčkový, dvojpáčkový, trojpáčkový, takže má 3 scénické a tento má dokonca 4. Je to vymyslené tak, lebo už by boli 4 veľmi tenké, tak je to vymyslené tak, že sú vlastne tieto a tieto dve. Tu, scénické vypínače. No, rozoberieme si to trošku, aby sme si ukázali, čo je vo vnútri, aká batéria a tak. Tak vylúpneme si to a ideme na to. Takže máme tu CR2032 batériu. V základe vlastne, keď ho kúpite, tak je tam vlastne tento ťahací papierik, ktorý vlastne zabraňuje, aby tá batéria bola zapnutá, a ideme si ten produkt rovno napárovať. Ja nebudem vracať ten deklík na to, a to z jedného dôvodu. Nie, to urobím na tých tmavých, takže ho tam vrátim a ideme si to napárovať. Zapneme si párovací režim ako prvé. Tak, máme to zapnuté. A podržaním ktoréhokoľvek tlačítka na dlhšiu dobu, neviem, to na videu asi nebude vidieť, teraz sa to rozsvietilo, zhaslo. Ja to budem hovoriť. A teraz sa rozblikalo to tlačítko, takže už ho máme v párovacom režime. Ktorékoľvek z nich, vidíte, už sa to páruje. Už nám to tu nabieha. Tak, a ideme si ukázať vlastne, čo to scénické tlačítko nám dokáže do systému posielať. Začneme tak ako vždy. Ukážeme si, že je to koncové zariadenie, pretože je na baterky, takže nerozširuje našu mesh sieť Zigbee, a je to model ZTB EU3, lebo sme si napárovali to trojtlačítko, a pozrieme si, čo nám tu vystavuje. Takže len baterku a jednotlivé tie stlačenia, to si ukážeme vlastne tu najprv Zigbee to MQTT, takže si dáme Expose a ideme batéria 100%, Action jedno klik ako keby, a hneď si to vyskúšame. Dvojklik, áno, prišlo, jedno klik, teraz stredné, to bude dvojka, dvojklik, dvojklik, trojka, trojklik a dlhé podržanie. Môže sa to stlačať aj tu hore. Vždycky pri tom stlačení svieti vlastne tá kontrolka, a keď zhasne, tak vtedy sa až aktivuje vlastne ten hold. Neviem, na videu to bohužiaľ asi nebude vidieť. Tak, hold, takže to bol 2 hold. No, pomocou týchto stlačení si už musíte naprogramovať vlastne vaše automatizácie, ktoré zabezpečia to, že tento smart vypínač bude niečo ovládať. Napríklad máte spálňu, pri dverách máte klasický vypínač, ktorý vypína svetlo, ten vymeníte za smart, alebo tam dáte smart relátko, alebo si dáte smart žiarovku, proste niečo na tento spôsob, aby ste mohli ovládať vlastne týmto vypínačom niečo. To druhé musí byť vlastne smart. Pri postel si nalepíte buď jedno tlačítko, dvojtlačítko, trojtlačítko a môžete si od postele vlastne vypínať svetlo spálni, prípadne zhasnúť svetlo v celom byte, zapnúť svetlo v celom byte, alebo proste spustiť nejaký režim, čokoľvek. To už je vlastne len na vašej fantázii a vašich technologických znalostiach a vedomostiach, že čo sa dá vlastne pomocou scénického tlačítka robiť, a môžete si na to napárovať rôzne veci. No ale ja ešte v tomto videu som chcel ukázať jednu vec. Ako som na začiatku povedal, výrobca sa chváli, že je to zo série Starlink. Áno, je, ale tu mám napríklad na ukážku jeden klasický vypínač na 230 a vezmeme si tento scénický
sú úplne rovnaké, hej, rozmerovo všetko, ale ak by som si ich chcel dať vedľa seba, tak narážam na jeden problém. Do dvojrámčeku alebo trojrámčeku, keby som si ich chcel dať. Ja si ich rozoberiem, aby som vám ukázal, kde je pes zakopaný. Keby vás napadlo náhodou to, že to tak chcete urobiť, aby ste videli, že vás nečaká jednoduchá cesta. Takže začneme tým, že sme si dali rámčeky dole z toho scénického a z toho normálneho. Už keď sa na toto pozriete, tak zistíte, že znútra ten rámček tu má cuplíky, tu ho jednoducho nemá tie cuplíky. Tu sú nejaké umelinky, tu tie umelinky nie sú. Takže je tam rozdiel a ten rozdiel spôsobí to, že keď si vezmeme dvojrámček, tak do toho dvojrámčeka nám klasický vypínač pasuje, pretože ten dvojrámček je určený buď na zásuvky, alebo na vypínače, alebo na termostaty, alebo na čokoľvek proste z tej série. Ale bohužiaľ tento teda scénický vypínač do toho nepasuje. Je o trošku väčší, tu sú vlastne tieto ušká, ktoré tam nevojdu, tu mu zavadzajú tieto umelinky, ale keď som sa na to lepšie pozrel a tieto umelinky by ste vyštikali, keby ste to fakt moc chceli, že chcete mať na stene vlastne klasický vypínač a hneď vedľa neho scénický vypínač a chcete to mať v jednom dizajne, je to boj, ale dá sa to vlastne, keď povyštikávate tieto jednotlivé cuplíky, túto to trošku tiež budete musieť zrezať, pretože to naráža o toto kovové, tak to tam dostanete a dokážete mať vlastne takúto sériu v peknom dizajne. Neviem, prečo to ten výrobca neurobil správne. Prečo? Netuším. V Číne asi nemajú také zmýšľanie ako my, že by sme si to chceli dať dokopy. No, to nikdy nezistíme, to nebudeme riešiť, ale chcel som vám to ukázať, aby ste o tom vedeli, že síce je to séria Starrings, ale nepasuje vlastne do tých viac rámčekov. No, to by bolo z dnešného videa asi všetko. Ja vás poprosím, ak sa vám video páčilo, o like, o komentár, o odber tohoto kanála a mne nezostáva nič iné, než sa s vami rozlúčiť. Čaute, majte sa, stretneme sa pri nejakom inom videu.